Bratislavský samosprávny kraj príde podľa predbežných prepočtov do konca roka o 8 miliónov eur. Samosprávny kraj musí preto pristúpiť k úprave rozpočtu. Poslanci majú na stole návrh, ktorý počíta s tromi oblastiami úspor. A to s presunom plánovaných investičných projektov, regulovaním dotačných prostriedkov a s úsporami v prevádzke. Bratislavská vodárenská spoločnosť po 5 rokoch vymení strážnu službu na všetkých svojich objektoch. Nová strážna služba DUK SRO z Rimavskej Soboty ako víťazný uchádzač predložila v transparentnom verejnom obstarávaní v porovnaní s ostatnými súťažiacimi, ale aj s predpokladanou cenou výrazne lepšie cenové podmienky. Ročne oproti predpokladom Bratislavská vodárenská spoločnosť ušetrí 1,5 milióna eur. Rozdiel medzi ponukou prvého a druhého uchádzača prevýšil 1 milión eur ročne. Podpis zmluvy s víťazom súťaže na komplexnú výstavbu projektu Novej univerzitnej nemocnice Bratislava na Rásochách sa posunie na jeseň. Dôvodom je pandémia nového koronavírusu. Bývalá ministerka Andrea Kálovská pritom ešte vlani hovorila o finálnom podpise víťazného projektu, ktorý by sa mohol realizovať na jar 2020. Do Detskej univerzity Komenského online špeciál sa zapojilo 473 detí vo veku od 6 do 15 rokov. V týchto dňoch by už mali dostať absolventské diplomy. Tento projekt dlhoročne organizuje divadlo Arena s Univerzitou Komenského v Bratislave. Datalan ako partner projektu zastrešuje online prenos celého štúdia deťom bezplatne a bez obmedzenia kapacít. Petržalka opäť pristúpi ku kontrolám dodržiavania pravidiel pilotného parkovacieho systému. Začiatkom roka ich dočasne pozastavila, aby dočistila databázu registrácií, neskôr termín presunula aj pandémia ochorenia COVID-19. Kontroly plánuje mestská časť spustiť tento týždeň v spolupráci s mestskou políciou od budúceho týždňa. Staré mesto preventívne kontroluje stromy v areáli základnej a materskej školy na Podjavorinskej ulici. V pondelok večer tam totiž silný vietor zlomil jeden z pagaštanov konských. Strom pritom pri jarnej obhliadke nevykazoval žiadne poškodenia, až nehoda ukázala, že jeho kmeň poškodila komínová vidutina takmer v celej dĺžke. Petržalský miestny poslanec Miroslav Dragún podal podnet na Bratislavskú krajskú prokuratúru na preskúmanie zákonnosti zvýšenia dane z nehnuteľnosti. Tu ešte v decembri 2019 schválilo Bratislavské mestské zastupiteľstvo. Hlavným dôvodom podľa neho je, že toto zvýšenie neprerokovali miestne zastupiteľstvá. Sukulentné trvalky rodu 7 rozchodníky takto spríjemňujú vzhľad električkovej trate v Karlovej Vsi. Môžete ich vidieť od zastávky Molecova po obratisko v Karlovej Vsi. V úseku od tunela po zastávku Botanická záhrada bude osadený počas prebiehajúcej rekonštrukcie. Na živšiu verziu električkovej trate sa ale môžu tešiť aj ostatné mestské časti. V nasledujúcich rokoch sa na tratiach po rekonštrukcii budú vysádzať obdobné porosty.